Dámy a páni, čaute, čaute, tu je George a vítam vás pri ďalšej časti na GTA Vice City Stories. Viem, že ste už úpedlivo čakali, že kedy George vydá ďalšiu časť. Neviete sa dočkať toho, som strašne rád, že vás to baví, až som sa zakoktal z toho. A ideme na ďalšiu misiu, ja som po ceste našiel túto zbraň, neviem čo to je, vyzerá to tak uzina s tlmičom. A poďme opäť za našim priateľom, ktorý nám dal misiu Truck Stop, čo ideme zastavať kamióny. Čo si, no ukáž sa, čo to bude. Hey, look who it is! Viktor Vance, no, to som ja. What's going on, amigo? Nechcem, fuj, radšej knihu mi daj. Asi tak. You're so fucking history, že som nejaký hysterický. Whatever, že či ho mám zbiť. Počkaj, to je ten debil, čo má zapredal. Phil works for me. Aha, čiže je to prepojené takto. Že on robí pre Phil a Phil robí pre neho, no. So you have better play nice if you want to get paid, huh? Because if you don't get paid, then who's gonna look after your sick brother? No pekne, ešte ma takto psychicky vydiera. Change the record, baby. Aby som zarábal, lebo kto uživí brata. What did you expect me to do, huh? I didn't screw you over for fun. I was saving myself. And you aha, že on sa zachraňoval, tak za to ma zapredal, tý hajzlik. So what? No, mal som kariéru. Tomu ver. To je telenovela toto. Tak, nefajči príliš veľa. Ani vy, ak fajčíte, tak úplne to katnite. A teraz mi dá túto zbraň, stavte sa, že pozri, akú mám novinku pro teba. A ja som ju našiel po ceste sem, ne? Aha, že potrebujeme backup, no chaloško, ja nepotrebujem backup, jak to poznám, tak ľudia moji, toto vám musím povedať. V každej hre, čo som doposiaľ hral, vždycky keď sa povie, potrebujeme backup, jak to dopadne, backup zomrie a všetko je na mne, takže chaloško, môj milý, Filko, ty si pozri, prosím ťa, predošlo moje GTAčka a zistíš, ako to funguje. Potom by si mi nedal takúto katastrofálnu otázku, respektíve nedal si mi otázku, ale debilinu si povedal. Nie sme sledovaní, kým by sme boli sledovaní? Presne, nikto nás nesleduje, čo? Akurát sa mi nepáči, že sme strašne v tej chaotickej oblasti a sa tu úplne nevyznam, lebo tu máš úplne, že prepletené cesty do portu, potom letisko a ja tu len blúdim potom a potom tu do mňa taxikár narazí a ja tu potom idem jak ožoran. Aha, Beachcumber. Čo si, aký hotelíček? Hey, fellas, come on! Haloši, poďme zarábať. So že sú tichí, no, to tak býva. No, nemal by si im veriť, Určite, že nie. Najdi nakladiak. Zatiaľ sú to akože všetko také ľahké misie, ale však môžem byť asi len rád. Ja som vôbec rád, že mi to ide. Že to viem ešte hrať, lebo ak sa misie sťažia, tak to bude otras, lebo toto hrať na emulátore, tak to je otras, fakt. Inak sa mi páči, že nájdi nákladiak a rovno mi ho ukážu na mape, čiže tým pádom ho nemusím ani hľadať, čiže super. Aha, no poďme, útočte. Kokso, však vy strieľate jak lietadlo. Aha, že mám zastaviť oné nákladiak. Dobre, pohodička. Easy vec. To jak si grgol, chaloško, tu si v spoločnosti. To nemôžeš len tak. Aha, a to jak ho mám ochrániť toho Phila, halo? Teraz aha, niekto pôjde a čo? Jak ho mám zastaviť? Ježiš, jak ma myklo chalani, to mi nerobte takéto vy veci. Jak vystrelil, ja inak neviem, že kto je za mnou, ale nevadí. Hlavne, že ochraňujem Phila. No, predpokladám, že nejaké zbrane tam budú. No, poďme, pálte, tak. Inak konečne normálna hra, kde tí spoluhráči sú na niečo. Jemine, ja som sa zľakol, že už nakladiak vybuchol. Alebo že ja, lebo však ja som bol úplne blízko toho. Ježiš, Phil, ty jak jazdíš? To je otras toto, fakt. Ani sa neviem pozrieť dozadu, lebo hovorím, toto je emulátor. Tu je to úplne všetko prestavené, takže ja sa ani neviem pozrieť dozadu. Ale čo sa týka platby, tak to je zatiaľ asi najrealistickejšie. Lebo úplne málo mi dávajú, že mám necelých $500. A v inej hre, v inom GTAčku by som už mal pomaly 10 000. A zbytočne, lebo to nemíňaš, vieš, nemáš to kde míňať. Jedine na zbrane, no ale tak priznajte sa.
používali ste vôbec niekedy peniaze v GTAčku, než len, neviem, na kúpu zbraní alebo oblečenia, však vlastne na nič iné sa to nedá kupovať, ale chápeš, každý si to načitoval a peniaze ti boli zbytočné. No, Filko, a sme doma z výletu. Ideme to oslaviť, či počkaj, to v Mafii furt oslavujú každý úspech, no. $300, čo si jak. A pozor, budiček, áno, stávame do školy. Lens! Hej, bro, teta Enic ma už vytáča. Môžem sa pripojiť k tebe. Budeme spolupracovať spolu v tomto meste. No tak ja nesúhlasím, ja nechcem spolupracovať s nikým. Ja nesúhlasím, ja som tu sám za seba. Toto je inak super na ten emulátor, že nemusíš furt chodiť domov, že takto si to ložíš a máš. Sice chýba mi to, ukladať si to v domčeko, ale toto mi úplne, že vyhovuje. Teta nejaká. Shakedown. Hello? Marty? Z Madagaskaru? Ten Marty? Phil Cassidy ma poslal. To kto je? Hi. Ľudia! Marty ain't home or nothing. Však to je dieťa v GTAčku. Oh, okay. Prvé dieťa v GTAčku. Well, do you know when he's gonna be back? I don't know nothing. To čo, máš hlavu v streche? Dobre, no. Dobre, bro. What do you want, boy? Are you Marty? Ty si Marty? Čo, nie si Marty? Prečo sa mi podobá na hentoho z Walking Dead? Jak sa volá? Vypadlo mi meno teraz. Don't be using that baby as an excuse, Louise, cuz I'll hit her as well as you. Are you Louise? I'm a friend of Louise. Friend of Phil's. Kamoš Phila som, áno. Marty J. Williams. Á, tak ty si Marty. Kokos, ale ľudia, toto som skapal normálne. Prvýkrát vidím decko v GTAčku. Sice to vyzerá jak babika šušu, ale... Chápete. Musíš sa o niečo postarať, áno. Kenny sa volá ten z Walking Dead. Na Kennyho sa mi podobá. Áno, nemusíte mi písať v komentároch, že nehral si GTA Online, tam máš veľa detí, ale chápete, v žiadnom GTAčku nebolo vyzobrazené dieťa, to normálne, ako to, že sa mi táto informácia nedostala. Prečo som si myslel, že ten plot prerazím? Staráš sa o ľudí, oni sa starajú o teba, no? Tak to je dobrá symbióza. Ja si hladím svoj biznis, ale ma proste poslali za tebou, tak čo? Čo mám robiť? Ja som nechcel ísť za tebou, ale musím, no. Ale ľúbi sa mi to, že zatiaľ akože spoznávame v každej časti novšie a novšie osoby. Že už sa poznáme s Philom, tento oni, Kenny z Walking Deadu, Marty teda aka. A zvedavý som na tie ďalšie postavy, to keď akože bude nejaká postava a že už sa objavila v nejakom GTAčku, tak pokojne mi to napíšte, ak to teda nepovedia tu ďalej, alebo takto, že to nespoilujte. Ale ak to prehliadnem, tak ja budem rád, lebo toto ma inak prekvapilo, že tento typek je vo Vice City. Ja učím hneď, neboj sa, dávaj sem. Nejaký hajzlati si tu budú myslieť o sebe niečo, aha. Don't be an idiot. Aha. Enter the shop, policajti, čo by ste radi? Ja si idem nakupovať potraviny. No, dajte mi pokoj svety. Aha. Dobrý deň. Neplatíš protekciu, neostaneš. O, už som hrdina. Ja vám dám. Počkaj, však nabíjam, ne? You gonna be sorry, for what? Easy, len som si municiu zobral. Ďakujem, však nič zložité. What are you doing letting scum in your store? My protection don't run to no daily visit. Are you hot for me, boy? Is that it? You wanna see my pretty face here every day? What? I... Plať protekciu. A nebež nás tu vidieť. Tak, a ideme zabiť aj tohto, ne? Predavača. Aha, tak to sme len boli varovať. Budeme potrebovať novú protekciu, ideme po ňu. Cholos, store, počkaj, ale ja musím ísť do Pain Spray. Come on, put the pedal to the metal, step on it. No ideme, neboj sa. A kašlem na to, nejdem, čak čo jedna hviezdička. To policajti tam jedia tie koblihy, bez tak, ja ich nezaujímam. Ukáž, to je Cholos Store. Ty si puta, tebe dám puta na ruky.
za tieto reči. Loading, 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 čakáme na load. Aha. A však to je ten istý, to čo je? Ty teleportuješ sa, alebo čo? Zaplaťte, áno. Čo mám, zbiť ho, alebo čo mám čo robiť? Aha, smash up. To kto rozbijeme hneď. Plať protekciu. No, no, počkaj, zober onu. A nejako to takto smešuj, no. Aha, ide, kto ide po mne? Kill to čolo. Ja ti dám. Počkaj, však aha, oni majú zbraň aj nie, tak to čo? To je aká spravodlivosť. Toto je otrasné ovládanie. No, hurá. Tu máš IBAN. Naskenuj si QR kódik. No. Paradička. No konečne taká akčná misia už trošku. $500 so let's go, však čo? Tak, dávaj auto. Tam choď na nákupy, majú zľavy v HM-ku, dovidenia. Tento dával dobré misie, teda zatiaľ len prvú dal, hej, takže nekričíme, ale... Táto bola fakt dobrá misia. Chcel byť to muníciu, dúfam, že mi nejakú dajú do budúcna, lebo však akože je to nie len tak. Pozor! Ježiši Kriste, kde som to zaparkoval? Počkej, tu, aha, taxikári fungujú. Môžem prestať auto? Ja verím, že hej. Počkej, ak tá, aha, tu je brokovnica, tak to bereme. Tak to bereme, úplne zadarmo zbrane mi tu dáva táto hra. To ma normálne, že rozmaznáva. Aha, let's go. Zara, ja si rád zoberiem, tá čo? Dávate zadarmo, i keď aj životík by sa zišiel celkom. Nejak tu ten šprint vôbec nevyzerá, že je to šprint. Čo to je? Fear the Repo. Aha, jak sa tu cvičí. Čo, trénuješ na olympiádu, ale už začala, bohužiaľ, zmečkala si. Bez tak ti ešte vyklbím ručičku, potom be paralympiáda, potom ešte môžeš stihnúť. Nejak sa držím po hodičke. Mám mu to tričko. Phil said you was in the service? Yeah. No, bol som v službe, ale zvoral som to. Aha, daj, ty si bola, čo? Však ona cvičí, čo? Áno, trénuje na olympiádu. Teda paralympiádu, sorry. Aha, tak to je tvoj dom. Na, už si rozhrával dieťa. Imbecil. Hey, what's up, Vic Vance? Čo, nič sa nedeje, dávaj mi prácu ďalšiu fajnou. Jaj, tak ty máš dlhý, no poďme to vyriešiť. To čo za prístup? Tak, vynadaj mu. Vynadaj mu. Na. A je to. A je to. Sťahuje sa pred žena. Už bývaš sám. Come on, let's get out of here. Poďme, ideme. Ja im ukážem dolné dátum splatnosti, dokedy sa má faktúrka platiť. Tak ty máš svoj lokáb a chodíš sem, to čo máš? Kokos, prenajímaj to, alebo čo? Však zarobíš. A prečo máš všetko tuto v tejto nudnej časti? Tu same továrne a neviem čo všetko. Ježišmaria. Sorry. No ty sa to zaplatíš, ja nie, no. Here's a list of shit needs repossessing. I don't think you got the stones to get it for me. Prove me wrong. Dávaj sem ten zoznam. Ja ti ukážem hneď. Aha, steal the first car, ideme. Ukradnúť prvé auto. A zoberieme ho Martimu. Neplatíš účty, bereme auto. Ja som taký exekútor. Uhnite na tej motorke. Tá, no tebe som to hovoril, chaloško. Aha, však tu ja bývam. To čo? To mne idete brať auto? Či to je sused nejaký, nie? Aha, dobrý deň. Ja si len požičam toto autiasko. Ticho, buc. No, do prčic. Dúfam, že si to preplatíš už, tú škodu, lebo ako ja som nevidel tamto autičko. No, prvá vec hotová. Do prčic. Takže je to na mne, no. Ďakujem krásne, to mohol inak dať vedieť, že... Dávaj pozor, neoškrí to auto. Nie, teraz... Ježiš, teraz toto musím hľadať, jak... Idiot. Kaž prejdem tadiaľ to? Ježišmaria, yes. Ešte, že tu ploty neporobili. Tuto? Dobre, super. Tak. Ukáž, aká bude farba? Podľa mňa nejaká, že žltá. Biela. A žltá je fakt? Čo si? Alebo taká strieborná, alebo neviem.
Mohol by som to žltou, taká krémová. Ľudia, napíšte, čo to je za farbu, podľa mňa taká krémová. Jaj bože. Jaj bože. No. Easy vec. Druhé audičko ideme. Môžem ísť na tomto inak? A radšej nepojem, lebo náhodou, vieš, bude mission fail. Ty čo? Aha, on ide za mnou. Idiot. Počkaj, dúfam, že si nezoberie to auto. Actually, to na to rockstarňáci asi nemysleli. Oni si mysleli, že však postaram sa o toho týpka. On tam príde a zoberie si auto a čo potom? Budem to robiť do kolečka, ne? Túto misiu. Aha, je zláti na motorke. Ty čo tu stojíš na červenej? Na koho ideš dobrým dňom? Pádaj do ryti. Ja ti dám. No, určite si platil, jasné. Dátum splatnosti prešiel, budeš platiť dvojnásobek. Dovidenia. Tu je nový exekútor v meste, si zvykajte. No, auto tu nie je. Ale dúfam, že ho preparkoval henten teda, no. Intercept the delivery van. Počkaj, dávaj motorenku. Idiotko. No, zvuk jak zo San Andreaska, to počujeme hneď. Sice možno už bol vo Vice City tento zvuk, ale ja ho redukujem zo San Andreas. Ježiš, ty si somar, skoro som narazil. Teda narazil som, ale vypadol. No, zabáčaš, nezabáčaš, sa rozhodne. Aha, Vesta, čo si bereme? Let's go. Uhni. No tak ty si debil. Ešte na neho hučím. Motorka hučí cez pol mesta, on sa neuhne. Kde je ten debil? Aha, tu je. Je to, aha, tak pardon. Ja, že tu je osoba. No ale o týchto sa asi postaráme, ľudia, lebo... Ty si ty, dovidenia, do počutia. Jedeme. Skoky, aha. Jaké telky vzadu naložené. To asi nemôžem ani naraziť s tým, lebo však to vypadne, nie? Pozor, uhni. Radšej nebudeme pokúšať. Ježiš, to kde som sa dostal? Nie. Nejaké ihrisko tuto. Ježiš, dúfam, že to je... Dobre, dobre. Do prčic, jedna telka mínus. Sorry, bro. Vidíš, nemôžem naraziť, lebo asi... Pozor! Lebo o toľko menej ma vyplatí. Aha, tu je nejaká ďalšia zbraň, ale to je asi tá istá, čo som bral vtedy. No počkaj, počkaj, opatr! No vy ste, vy ste idioti. Tak ja tu prevlákam drahý materiál. A vy do mňa narazíte. Pozor! No tak vy ste chuj. Nie! Do prčic. Tak toto som zvedavý, koľko dostanem za toto. Nevadí, ľudia, už sme tu. Pozor, pozor, pozor. Ďalší fizzly, opovažte do mňa naraziť. Pozor, taxikári, Ježiš Kriste. No už sme tu, už sme tu, už pokoj. Tak... Fú, dobre. Nevypadlo nič. Hank, get that van out of here. Why do I get the impression none of those debts were genuine? Whatever I say is mine is mine. And what I say hey, inak, to všetko boli také divné dlhy. No, dobre, a čo dostanem? Tisícku, dávaj. 500, ne, dobre, však čo? Ale nemáme misie, ľudia, nemáme misie, musí nám niekto zavolať. A? Ukáž? Luis? Až, zastav sa, ak máš čas, mi niekto píše. O, ok, ďalšie dve misie. Ľudia moji milí, ale tuto to ukončím. Ja vám veľmi krásne ďakujem, že ste si pozreli túto časť. Ďakujem samozrejme mojim členom, ktorí podporujú kanál. A špeciálne ďakujem Misitovi, ktorý si zakúpil najväčší level členstva, čo je mega super podpora. Takže ďakujem veľmi krásne. Ak chceš podporiť aj ty, tak dole máš link. A chod si pozrieť nejaké ďalšie videjka. Napríklad máš tam minulú časť. A ja viem, dám ti tam mafiu nejakú fajnou, choď si pozrieť, určite to stojí za to.